Jediný, 8000, to je jaká značka? Samsung, prosím ťa. Nemôže byť. Ja, normálne. Neverím. Čo dvakrát ma fotíš, hej? Čiže ja ťa teraz kamerujem, chápeš? To je kamera. Na kameruješ. Normálne kamera. No dobre. Jedine, že ja ti to potom prehrám. Vládka natočím. Hej. Všetky, však seba, hej, normálne takto. No. Aj tam je kamera, ty koko, všetko. Jedine, normálne teraz točím, chápeš? Normálne kamera. To nemôže stať 8000 takáto kokotina. Však ale Samsung značka, že to len preto, chápeš? To je 8000 to stojí, normálne chod do Tatardu, v Poluse a tam to kúpiš. Za 8. To je najlacnejšie, čo tam bolo, chápeš? A drahé sú, že 12, 15. Čo ti jebe, takáto kokotina? Jedine. Že kokotina, však za to by si bol šťastný, že to máš. To je ťažko dobrá vec. To aj kameruješ, to keď aj barčo, všetko nakamuješ, čo chceš? Všetko, čo chceš, chápeš, aj vonku, v noci, nočné videnie. Žen. Čo ti? Tyka? To je jaká fičovina. Počkaj, ja chcem tie zuby, on na to, že jeb na to. Tie zuby tebe jebe, alebo čo? Daj si pauzu. Už ťa točím. Aj porno môžeš točiť. to Jedine nemôžeš všetko, aj točiť. porno môžem točiť, aj porno, originál. Pičovina. Jedine, že porno môžem točiť. No dobrá, ty keď si to, jak si to dávaš do počítaču? Cez kábel. Jakže cez kábel? Normálne mám kábel a toto strčím. Musíš mať USB kábel. Však jedine, však USB kábel mám normálne. A normálne to natáčam. Zapojený, Vládko, čo robíš ty kokos? Nič, čo by som mal robiť. Ty si dávaš toto? Ukáž ten tvoj telefón cieľne, pozri. Ty sa dávaš na pokec, Vládko? Nedávam sa na pokec. Teraz si Ale stiahujem áno, na CDčko veci. áno, dobre. Nič drobné. Jakže na CDčko veci si ťahuješ? Z telefónu, ne? Mám tam popiči veľa videí, už tam nemám pamäť. No. Tak to už musí natočiť vás trošku, chlapci. Čo vlastne teraz ty robíš? Ten USB kábel máš v telefóne? Áno, a v do počítači. kompu. A to cez to tam Teraz presúvaš. pozeraj sa mi tam one, jaké tam veci, áno, rozložky. Rozložky sme len Vládko a to si na pamäť. Tebe sa to načítava do toho